Máme tu ďalší podarený zákon, tentokrát z dielne ministerstva zdravotníctva. Kým v priemernej slovenskej domácnosti sa okna umývajú dvakrát do roka, podľa novej vyhlášky musia školy dôkladne upratať vrátanie umývania okien najmenej každé 3 mesiace, to znamená, že to je 4-krát ročne. Bežná škola má pritom na budove okolo 450 okien. Dôvodom vraj nie je to, že by školy boli zapadnuté v špine. Vyhláška chce, to je neuveriteľné, iba zjednotiť pravidlá. Upratovačky s vyťahanými rukami úradníkom odkazujú, nech si to teda prídu vyskúšať. Kýble a vechte majú už pre nich pochystané. Niektoré sa dokonca vyjadrili, že za taký plat sa môžu byrokratom na ich befel aj na tie okná z vysoka... Viete čo? Moja známa mi hovorila, že voľa kedy mala upratovačku, ktorá jej umývala okná, a jej manžel, teda tej mojej známej, držal tú upratovačku za nohu, aby náhodou nevypadla z okna a pozeral sa jej pod sukňu. No a tá teraz už nemá upratovačku, tak povedala svojmu mužovi, keď umývala okna, a mňa čo nedržíš tiež za nohu? A on hovorí, to je nebezpečné. Spomenieš si na tú upratovačku, kopneš ma, zakrúti sa ti hlava a vypadneš z obloka. A potom sa, joj, kde sú tie časy? Čo robí teraz tá upratovačka? Upratovačka zrejme chodila na ostro, no. Ale to nemá logiku, však pravidelne si umývam zuby, telo a tak ďalej. Ale okno umiem, keď je špinavé. Prečo by som umýval čisté okno? To je ako s autom, nie? Takže... Ja si myslím, že sú to aj iné možnosti. Jednak sa to dá zamurovať, to okno, nie? A okrem toho, keď nezasklíte, je to stále čisté a žiaci sa otužujú. No. Trošku kúka. A ty si myslíš, že zuby máš čisté? Mám ich v šatni, ukážem. Tak o tých dámach, ktoré sa starajú o čistotu v školách, je známe, že nie sú dostatočne zaplatené. A jeden môj známy vždy im radil, že tak prosím ťa, keď už toľko sa narobíš, tak choď za riaditeľom, nech ti zvýši plat. A dostal odpoveď, no bola som, ale riaditeľ povedal, že nemôže mi zvýšiť plat. No tak choď za ním, nech ti ho dáva aspoň častejšie. Ale keď sme už pri tejto téme, tak taký aktuálny, viete, prečo sa teraz toľko ruských oligarchov prejeda, ale že do brutálnych obezitných týchto, aby nemohli vypadnúť z okna.